Dobrý deň. Ja som vypol ten cinťak, nie teba. No, veľmi sa teším, že ste tu, veľmi dobre sa teším. Naša súťažno-zabavná relácia je tu. Zabavná som povedal, nie? Hudobník je dobrý, jingle dáva. Teším sa dohodneme, že ako, lebo dve kamery nás snímajú. Vysielame do regiónu našej dediny, môžeme po Tankovce. Sú aj dolné, ale tí nemajú signál. Môžeme po Tankovce sú dediny, ale vlastne toto je veľká súťaž. Najdi, povedz a rýchlo. No sa teším, dobre. Toto je súťaž, má to 16 kôl! 16 kôl sa to vyraďuje jak vo Wimbledone a na Tour de France určite nie. Ja som jediný moderátor a som vtipný. Ja sa ešte ani nedopoviem, ten for už na ňom smeje. Že keď vám to dlhšie trvá tak, ale teším sa, že ste tak narvaní, nemáme toľko televízor v našej dedine, no. Ale zase vysielame, zase naši susedia majú, kývem, červená nesvieti ani tam, ale hlavne, že točíte chlapci. No,